Takže teraz chcem, aby ste si sadli pohodlne a cítili svoje nohy na podlahe. Uvedomte si svoje telo. Ak máte v tvári nejaké napätie, nechajte ho odísť a zhlboka sa nadýchnite. Možno, že ešte ďalšie 2 hlboké vdychy. Teraz je to nádherné. Teraz je to perfektné. Dobre. Teraz si len uvedomte, ako ste zabalení v láske. Vdýchnite lásku. Ak vaša myseľ cestuje, len ju jemne prineste naspäť a učme sa ostať v meditácii. Vdýchnite znova a vydýchnite. Teraz ideme sa zapliesť do jednoty. My už sme v jednote. Ale použijeme tento moment, aby sme si to uvedomili, že sme v jednote s Jahvem, s Ockom. Takže použijeme prehlásenie, ktoré mám veľmi rád. Ja som v tebe a ty si vo mne. Takže urobme to znovu. Môžeme sa ľahko nakloniť dopredu a povedať, ja som v tebe. Vdýchnite. Ty si vo mne. Sme jedno. Neustále jedno. Uvoľnite sa, nadýchnite sa. Môžete sa znovu nakloniť dopredu. Môžete to cítiť ešte silnejšie a povedzte znovu, som v tebe. A vidíte samých seba v jednote, neustále jednote. Ty si vo mne. Sme jedno. Dýchnite. A urobme to znovu. Naklonte sa dopredu. Ja som v tebe. Vnímajte to, cíťte to. Dýchajte. Ty si vo mne. Vo mne. V tebe. Naklonte sa dopredu a vo mne. Sme jedno. A znovu. Dýchnite. V tebe. Vo mne. Sme jedno. Teraz vás pozývam, aby sme zdvihli hlavu. My sme už v nebi, ale toto nám pomôže si to uvedomiť. Predstavte si svetlo. Nádhernú sféru svetla. Teraz sa jemne zdvihneme k tomu svetlu, k Trojici. A hýbeme sa k nemu. Sme v Trojici. Do sféry svetla ešte vyššie. Dýchnite a veľmi jemne vás pozývam otvoriť svoje srdce nebeskej sfére. Uvoľnite sa, ste doma. Teraz otvorte svoje srdce a len to cíťte. Vnímajte to, nemusíte to vidieť. Pamätajte si, je to celé o vašom srdci. Len na tom hodujte. Tešte sa z toho, len na chvíľku. Dýchnite, uvoľnite sa. Dobre.
Teraz to, čo ideme robiť, možno to bude pre niektorých z vás výzva, je, že v nebi je veľa vrstiev, takže zostaňme vo svetle a predstavte si ešte silnejšie, jasnejšie svetlo. Sme v jednote s Jahvem a vystupujeme ešte vyššie, pretože máme voľný prístup. Poďme ešte. Teraz ideme do bohatšieho, silnejšej sféry svetla. A otvorte jej svoje srdce. Táto sféra je ešte slávnejšia ako tá, v ktorej ste bola. Možno tu vidíte trón serafínov. Teraz sa znovu pozrite. Teraz sa pozri znova hore. Tu je to ešte mocnejšie, krajšie, bohatšie a rozširujúce. Veľmi jemne sa k tomu napohni a len tu buď. Buď tu. Byť je tu. Vnímanie. Lásky, ktorá nás zabaluje. A dovol svojmu srdcu otvoriť sa pre svetlo. Nemusíš myslieť. Toto je srdce k srdcu. Vpíjaj lásku. Pí Ješu. A teraz chcem, aby ste povedali toto. Ja som doma. Dýchaj. Ja som doma. Povedz doma. A rozšír teraz svoje srdce. Až ponad svoju myseľ otvor sa do široka. Zostanem tu. Môj milovaný. Zostanem tu. S tebou. Teraz sa veľmi jemne sa vráť naspäť do izby, ale nechaj čas svojho vedomia stále tam. Pocíť svoju tvár, pohľad sa, dotkni sa tváre, dýchni, ale zostaň v tomto rozšírení, že si aj tu, aj tam.